Čaute kondivádi, moje meno je Misi, no a ja ťa tu vítam u mojho nového videa z Minecraftu a som tu opäť s Kubom. No a zahrajeme si parkour mapu, tak uvidím ako mi to pôjde, keďže toto bude môj prvý parkour. Tak Kubo, ukáž mi tú mapu. Poď za mnou. No. Dobre, takže nelaguje sa ti server. Nie tebe. Akože neseka, ale no tak poď sem. Počkaj, ja vyberiem mapu, ktorá sa mi bude najviac páčiť. Nie, to sú strašne ťažké, ja ti vyberiem takú, ktorú by sme mali dať. Toto, poď sem. Ktoré doly? Hej, doly. Už som to raz prešiel. OK, takže sme tu na. A toto je, aha, počkaj, už chápem. Toto je také, hej, more na mňa. Opľa som to preskočil. Tak ja som dobrý cheater. Bože, nie, ježiš, prečo mi chodia do cesty? Bože, ja som lamka. Toto asi nenatočíme. No, ja už som ďaleko. No, presne, teraz raz to preskočím a raz nie. No, pekne. Dobre, pokni, kde som ja. Ja ťa nevidím, lebo... Aha, už chápem, čo mám urobiť. Ježiš, som to... Jo, mám to! Joj, Ježišmaria! Viete čo, videli ste, že došiel som tam, takže hop. Nic ste nevideli, hej. Hop. Hop. Pukni, tam som ja. Čauko. Nie! Kašlo, na to idem stade, Pane Bože. Ježišmaria. Videli ste, že bol som to, takže... Pozor všetci. Jo, nice. Tu som ja. Bol jaký parkourista? Nie som a žiadny parkourista zo mňa nikdy nebude. Aj keď som bol malý, som chcel byť, ale nie. Čo som ja? Parkourista. Pukni, kde som ja nad tebou. Čau, kamo. Ty vole, to teraz keby si spadol, mňa by porazilo. Ako na tvojom mieste by mňa porazilo. Ako mám toto, tu na, to zlato dať? Jak mám dať toto zlato? To je ľahké. Čo? Ale ako sa dostanem tam hore? Čakaj, yes. Ja už to mám prejdete. Kubo, tam sú aj po boku rebríky? Hej. Aha. To musíš so shiftom držať. Yes, dal som to! Tvoj rekord. 163 vtežín. Takže 2 minúty dačo. A rekord mapy bol 2 sekundy. To cheatovali. Aj podľa mňa. Keď to nevieš prejsť, neprejdeme rovno na ďalší parkour. Nie! What? Ježiš, ja som blbý! Ja som stlačil sheep a to ťa dá na začiatok a ja som ho stlačil omylom. Nie, ty si asi stlačil ten sheep a ten sheep teda na začiatok. No však hovorím sheep. A ja som ti rozumel, že shift. No prdele. Ja na to kašľam. OK, takže sme na novom parkouri, keďže toto ma dosť nahnevalo. Som tam chytil reč, veď Kubo vám to porozpráva. Peký reč, iba si vypol toto. Ale nie, ja som sa tak nasral, ježišmaria. Nie! Ja zo mňa nikdy parkourista nebude. A už aj toto má prejdené za chvíľku. Ja som veľmi dobrý parkourista, ako vidíte. Ty cheater. On nie je dobrý parkourista, on je dobrý cheater. Jo, mám to. Kubo, teraz mám ísť tu, že? Hej, ja dúfam. OK, let's do this. Dobre, mám to. Do prdele. A čo teraz, akože jak mám byť z hore? No ďakujem pekne. Kde si? Máš stlačiť na ten sheep. Teraz mám dať ktoré? OK, ja už som na konci. Počkaj, akože tu nemôžem byť. Kubo, kde mám... Čo? Tu
tvůj čas minuta 10 a a rekord mapy bol 2 sekundy 31. To ja môžu tak dávať. Kam mám teraz ísť? Tuto, kde si? Ja budem chodiť s tebou. Tu mám ísť? Počkaj, kde mám ísť? Poza mnou. Dobre. Jo. A nie sú tu nejaké checkpointy a tak. Sú, ale až tam ďalej. Potom tak a tak. Ježišmaria! Porazí z toho. Že mňa fakt parkourista nebude. Ježiš, sa aspoň trošku. A čo robím, Pane Bože? Ja inak ospravedlňujem sa, že dlhšiu dobu kde vyšlo GTAčko, ale ja som ho už dlho nehral. A neviem čo ako v online. A chcel by som natočiť ďalší diel z online. No, nice. No tak poď, ale dáme si ďalší pár. Nepočkaj, ja to dám. Dobre, tak ja som išiel, lebo ja som to prišiel za 70 vtežín. 70. Ešte mám pre teba jedno. Ja by som chcel skúsiť toho SpongeBoba. Ako, viem, že to nemusí byť ľahké, ale chcel by som to skúsiť. Je to strašne ťažké, ale dobre, môžeme tam ísť. Do prdele. Jo, nice. Tak ideme tam? Počkaj, ja chcem zomrieť no ako spadnú. Jo. Čakám ťa na SpongeBobovi, ale je to veľmi ťažké, tak potom nerejtuj. OK, už sme na SpongeBobovi a ideme na to. Ja som to skoro dal. Počkaj, ako... To čo je za idiotinu? S prepáčením. Nie! Ježiš! Ja pri tom chytám. Ale až tak ťažký parkour to není. Musíte sa pri mne bugovať. Ja som v checkpointe. Kde je najbližší checkpoint ďaleko? Tu, kde som ja. No to ja viem, kde si. Ježiš, to je... Skôr. Som ti hovoril, že tu nerejtuj. Ty si to Ja tam mám asi 200 správ. Spadol si na poslednej pozícii. A staďal akože... Oh, yeah. Top. Jo, nice. Počkaj, aha, tak to už tu? Tak to je dobré. Pane Bože, ja tu vystriedam asi 200 map. Ja na to nemám nervy. Dolu na SpongeBob. Ja som sa odpojil, poď na nejaké iné. Nie, počkaj, poď si tam, ja už to mám prejdené skoro. Ja som už tu na SpongeBobovi. No ty to dorob, ja hrám jednu mapku, čo sa volá Nebo peklo. A kašlem na to, toto sú také sleby, to už nesleby. Čo je za buzeránske, ja som spadol do lavy a tu horím a hovno vidím. Čo nadávaš? Nebo peklo. Do prdele! Zase. Ty v tom fakt prejčuješ. Nevadí. Ježiš, jak si tam No, ďakujem pekne ti, ďakujem ti pekne. Čo? Nie, Ježišmaria. No, jasné. Prečo nespadnúť? Nie. Sa to buglo. Nie, zase, nie. To čo, jak sa to buguje? Jo. No. Nebo peklo nemám rád. Mne sa páči tá mapka, ale keby tu nebola tá láva, to si mi nezapálíš. Jo, vyšiel som na to drevo. Blahoželám. Ja som idiot. To je ťažké. No, to mi hovor. Tak to sa to nedá. Ideme hrať? Nedá sa to, počkaj. Jo, dá sa to takto. A tak to má piči. Ježišmaria. To čo bolo za bugy? Mne sa to Nerobíš nebuguje. prdel. Ja ešte k tomu natáčam a mne sa to... Som blbý. Ja natáčam a ešte sa mi to ani nebuguje. Skôr by som typol, že ja mám bugy a ty nie, lebo ty nenatáčaš!
Toto som... Poďme. Ja som cez teba nič nevidel, ja som cez teba proste nič Dobre, nevidel. tak poď. Idem preč z tohoto, nebaví ma to. Ja to dám. Mám jednu jachku. Ja to dám, ja to fakt dám. Nedostal si sa ani po to sklo. Idem ťa čakať na zátoka. Ježiš, ja som to dal spolu. Na čom? Zátoka. Ospravedlňujem sa, že je počuť v pozadí zvuky, ale niekto dáva do niečo to prša. Takže zátoka, aha. To je ľahké. Bajkore, prej príjemný skákaní. No, toto je ľahké, ďakujem pekne. A vlastne je to ľahké. Nie, ja som blbý. Jej, to je dobré, tu nemusím mať v ruke šíp, jak blbý. Kubo, jaké to je ľahké, hlavne, že si tam pri mne. Ja nič cez vás nevidím, vy sa tu všetci natrepete. No bo ja cez vás vidím, Kubo. Ja idem ale také ľahké, ne? No prdele. Toto je o náhode, že jak na začiatku spadneš, lebo keď sa tam netrafíš, toto. Príšerka, to som ešte nehral, príšerka, poď tam. Počkaj, ja to skúšam. Toto je ľahké zabité. Mike Vazovský. Jo, Kubo, dal som to. Ježiši. Hej, keď spadneš pod na príšerka, to je úplne prebrat. Ok, takže som na tej príšerke a ideme. Jo, Pod na Mickey Housea. Ti, čo si to hovoril. Mickey Mouse. To nauč, to není house. Vlastne bolo Ty si tam. povedal House. Však bolo tam Mickey House. No, ďakujem pekne. Raz to skočím, raz nie. Wow. To je dosť ľahké. Ja som to prešiel už celé. Hlavne sa nechvál, lebo ma strápiš vo videu. Ok, takže keď si to prešiel, to poď. Skúsime tu vo videu všetky mapky. No poďme toto... Ja už som videl ďaleko. Počkaj, čo tu je? Super Mario. Ja už som na tej bielej zóne. Dobre, kašlem na to. To čo za parkour? Jaký? Ktoré si išiel elementy? Canyon. Ja aj Canyon, že to je mapa na Annihilation, iba trošku prerobená. Však hej. To nevieš, ak to je ľahké. Čo, však si tu dávam. Ty si ma zhodil. Vy mi tu chodíte? Počkej, čo tu je? Čo je v tej ceduli napísané? Sem. No to akože dík, že mi tam dáš sem. Nie! Dobr. Kváči. Ja to dám. Jo. Bože môj. Ja skúsim potom Mickey House alebo FC Barcelona. A ty si, kde si toto, že hlavné mesto Španielska, to kde si, v Minecrafte? Hej, tu bol taký quiz. Môžeme ísť potom na quiz. Ale to ti v čete napísalo, to kedy dá takú náhodnú otázku. A ty si sa nevedel, že či Madrid alebo Barcelona, že to vie každý. Ja som to vedel, iba tam bolo, čak to bolo ľahké, bo tam bolo napísané, že Londýn, Madrid, alebo neviem, čo tam bolo to tretie. Som išiel na quiz. Si tu? Ja som na Mickey House. To je aké premakané! Ježiši, ja som tam už bol ďaleko, na čo si tam zase išiel? Kubo, tu je Mickey Mouse normálne, že... Ja viem, aj Mini tam je. Hej. Ja neviem toto je meno. Ja už chápem! Máš sa dostať od Mickeyho k nej. Okej. Tu je prvé. Joj, skoro. Tak už poď na ktoré pôjdeme? Však ja som na toto Mickey House. Ja idem na Jungle. Tak Toto idem. som prechádzal dosť, no
No, som zvedavý. Jungle. Jungle. Si tu sám. Ježiš, ja som sa preklikol na SpongeBoba. Na SpongeBoba si nemal nervy? Nie, len džunglu je vedľa SpongeBoba, ja som sa preklikol. OK, už som tu. Ja viem, ale preto si s ňou odišiel, lebo si na ňu nemal nervy. Hej. Pro opustení napíš Pale a vieš, to vie krátne. Toto je najťažší skok. Yes! A ja som ho dal. Nevychváľuj Teraz sa. ma nič nezastaví. Ježiši Kriste. Jak dlho asi natáčame? Neviem. Hodinu? Hodinku? Ale však nie, lebo síce možno aj hej zombou. Ja to ťa vystrelí! Hej. Ty tak! No a teraz som sa tu bugol dajak. Jo, som tam. Toto je najťažšie. Čakaj, kde to je? Teraz ako, kde mám ísť? Tuto mám skočiť? Už to nedám. Ja, dal som to. Hej, Geronimo! To je jaká jahka, Marka? Tak si hovorím, že... Nie! Ježiši! Prečo tu nie sú checkpointy? Ja som bol už na konci a není tu checkpoint, to som spadol a som hneď na začiatku. Kuba, pozri na mňa, kde som. Tu si sa dostal ďaleko. Moje pomery, hej. Nie, prosím, nie. Toto nechcem. Si na prvý pokus, ale toto sa mi nechce veriť. Som spadol v tej vode. Na tých pňoch? Dobre, podpále, ale už sa mi tu... OK, takže sme na ďalšej mapke, ktorá sa volá Elementy. A uvidíme, ako mi to pôjde. Quiz, tak za chvíli bude položená otázka. Připravte sa. To aj tebe poslali. A ty kde si? Ja tu. Kubo, jak mám odpísať do quizu? No ty si sa tu spýtal. Nie, to nie ja, ale jak sa to má? Ja, no to tam ti tá odpovedí a ty klikneš na tú správnu. Počkaj, konec kvizu. Však ani sa nespýtalo. Či? Neviem, som nepozerala. A mne ani nenapísalo, že sa začína kvíz. A to čo môžeš vyhrať? Neviem, dáky kity. Ja idem Pale Abel. Ja ešte Teraz ne. na čo pôjdeme? Neviem, ale ja ešte nejdem práve. Ešte skúsim 2 pokusy, alebo 1. Tyvo, a teraz keď som povedal, že 1, to sa mi darí. Jo, dobre. Aj keď toto ihrisko sa mi zdá nejak malé. Takže sme späť a sme na FC Barcelona. Tak dúfam, že ja sa tu idem poprechádzať, Ty že? kokos, ten prvý jump už nedám. Daj gól! Počkaj. Počkaj, si to tu prečítam. Mapu opustí, mapu odsmrcel. Tak šup honem, vyskákej nahoru znaku Barcelony. Kde si ty, pôjdeme sa tu poprechádzať. Kubo? No? Kde si bol?
musím ísť. Ukončíme už video. Ešte tú poslednú mapku. No, o 10 minút končím. Takže o 10 minút už ukončím videjko. OK? Poď na nejakú inú mapu. Ja už by som to ukončil. Poď to už ukončiť. Ja dám ešte jednu mapu. Keď nechceš, to nemusíš, ale ja dám ešte jednu. No to je jedno, ešte poďme. Sú to aj iné minihry, že do budúcna. Ja idem na túto Fortress. To je ťažká mapa. Ježiš, ja som chcel ísť na more, ale som sa preklikol. Prečo, keď si povedal, že ideš na Fortress? Ja som sa preklikol. Ja si pozriem všetky mapy, aké tu sú. Ja dám, poď na Super, ktoré je lepšie? Zima alebo Super Mario? Zimu som nehral, išiel som tam. To je ako ľahké. Ten ľad neznášam. Wow! Ty kokos, že som si nevšimla, že sa plázim. Toto video pomenuješ, že predstavenie map? Neviem. OK, tak ja to vyvnem. To ideme ukončiť? Tak toto bude pre dnešný diel, pre prvý diel parkouru s Kubom všetko. Ak sa ti prvý diel páčil, nezabudni dať like pre mňa a pre Kuba a teším sa na vás v ďalšie videa. A zatiaľ sa majte, tak čau. Čau.